Breaking news. In what's being called Mathgate, an activist elementary school teacher was caught abusing her students' First Amendment rights. It's an interesting story. Okay, so this teacher, this liberal elitist, tells this innocent little first grade kid that his answer is wrong. Only her answer is acceptable. Yeah, from what I hear, she doesn't even keep these students for more than a year. After that, they all leave her and go to another teacher. It's called graduating. So it's creating some good, healthy debate in this country. Some experts say that 2 + 2 = 4. Others say that it's 22. No, they don't. Look, if you hate America that much, why don't you just go teach in commie France? Hello. Hello, Mrs. Wells. The board decided that for everyone's benefit, your services will no longer be required. For everyone's benefit? How about the kids? I need you to come by the school tomorrow. We don't need you radicalizing our students anymore. Je tu ďalší diel série Programujeme s Etim, série Vakata slovenský. Táto séria nie je určená pre emociálne slabých jedincov, pretože stačí jediná maličká chyba aj na poslednom riadku a začínate odznova. Sme v kapitole Volanie funkcií, level 3. Na riadku jednotka vytvoríme premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Začíname vytváraním tej funkcie. Musíme určiť, kde tá funkcia začína. Na riadku 1. Teraz si vytvoríme premennú sub. Názov tej premennej naznačuje, že úlohou tejto funkcie bude odčítať niečo, konkrétne číslo 1 od zadaného argumentu. Ideme až na riadok 4, kde si vytvoríme obyčajnú premennú a, do ktorej vložíme primitívnu číselnú hodnotu 5. Na riadku 5, podobne ako na riadku 1, vytvárame premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Začíname tou funkciou. Učíme, na tom riadku začína definícia funkcie na riadku 5. Môžeme vytvoriť premennú ink, čo naznačuje inkrementáciu, zväčšenie hodnoty argumentu. Tak funkcie máme vytvorené. Na riadku 8 poprvýkrát voláme funkciu zvýš inkrementuj. Musíme si zapamätať, kam sa máme vrátiť. Takže do zásobníka vložíme číslo 8. Tam sa chceme vrátiť po ukončení vykonávania tej funkcie. Vytvoríme si dočasný frame. Pozrieme si na parameter tej funkcie inkrementu a je tu i. Takže vytvoríme si premennú i a jej hodnotou bude hodnota premennej a, čo je 5. Všetko máme pripravené, takže môžeme vykonať telo funkcie. Tu máme hneď návratovú hodnotu i plus 1. I je 5, 5 plus 1 je 6. Takže táto funkcia vráti 6. Frame už nepotrebujeme, takže ho môžeme zničiť. Vraciame sa na riadok 8. Osmičku vyberieme z toho zásobníka. Vytvoríme si premennú B a jej hodnotou bude 6. To je tá hodnota, ktorú sme si zapamätali. Riadok 9. Voláme funkciu odčítanie. Opäť si musíme zapamätať, kam sa máme vrátiť. Vrátime sa na riadok 9. Takže do zásobníka vložíme 9. Vytvoríme si nový frame. Voláme funkciu sub. A tá funkcia sub má parameter x. Takže vytvoríme si premennú x, do ktorej vložíme hodnotu premennej b, čo je 6.
všetko máme pripravené, môžeme vykonať telofunkcie. Je tu jediný riadok, vrátiť x minus 1. Hodnota x je 6, 6 minus 1 je 5. Takže táto funkcia vracia hodnotu 5. To si zapamätáme. Môžeme tento frame zničiť. Ideme späť na riadok 9, tak 9 vyberme z toho zásobníka. Vytvárame si premennú C. A do tej premennej C vložíme 5. Sme na riadku 10. Opäť voláme funkciu incrementuj. Musíme si zapamätať, kam sa máme vrátiť po vykonaní tej funkcie. Máme sa vrátiť na riadok 10. Vložíme to do zásobníka. Do zásobníka vložíme 10. Opäť si vytvoríme ten dočasný priestor. Vidíme, že aj keď voláme tú istú funkciu, vždy sa vytvára nový dočasný frame. Hodnotou premennej, keď voláme inc, tak tá premenná je tento parameter i. Takže premenná i a jej hodnotou bude hodnota premennej b, čo je 6. Takže zvýšime hodnotu tej premennej i o 1, je tam 6, takže bude tam 7. Navratovou hodnotou je 7. Môžeme zničiť ten frame. Vraciame sa na 10, vyberieme 10 zo zásobníka, vytvárame premennú d a hodnotou je 7. Dúfam, že som si to číslo dobre zapamätal. Je to tak, inak by som utrpel emocionálnu újmu, išiel by som znova. Dostávam sa na riadok 11, opäť je tu volanie funkcie, opäť voláme funkciu incrementuj. Musíme si zapamätať, kam sa chceme vrátiť, chceme sa vrátiť na riadok 11. Opäť si vytvárame frame, už po tretíkrát pre túto funkciu incrementuj. Incrementuj má parameter i, tak vytvoríme si premennú i a vložíme do nej hodnotu premennej c, čo je 5. Primitívna číselná hodnota 5. Ideme vykonávať telo tej funkcie. Hneď posielame späť hodnotu 5 plus 1, 6. Zapamätáme si, výsledkom práce tejto funkcie je 6. Frame už nebudeme potrebovať, takže ho zničíme. Vraciame sa na riadok 11. Vyberieme tu 11 z toho zásobníka volaní a vytvoríme si premennú e. A hodnotou bude výsledok toho volania, čiže 6. Primitívna hodnota 6. A zostáva nám už iba posledný level v tejto kapitole. Začína to ľahko. Vytvárame obyčajnú premennú i. Hodnotou je číslo 3. A riadok 2 je ľahký, premenná x a hodnotou je primitívna číselná hodnota 5. Na riadku 3 deklarujeme premennú f, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Začneme to funkciou. Tá funkcia začína na riadku 3. Vytvoríme si tú premennú f. Jej hodnotou bude referencia na tú funkciu, čo tá funkcia robí. Zvyšuje hodnotu argumentu o 2. Ideme až na riadok 6. Voláme tú funkciu. Takže musíme si zapamätať návratovú hodnotu.
návratový riadok. Takže do zásobníka volaní vložíme číslo 6. Vytvoríme si dočasný frame. Voláme túto funkciu. Tá má parameter x, takže premen na x. A hodnotou tohto parametra, hodnotou tejto premennej sa stane tento argument, argument i, hodnotou argumentu je 3. Takže primitívna hodnota 3. Ideme vykonávať tú funkciu, máme vrátiť x plus 2. X je 3, 3 plus 2 je 5. Zapamätáme si návratovú hodnotu 5. Výpočty boli ukončené, keď natrafí funkcia na return, tak urobí čo treba a ukončí sa. Takže zničíme ten frame, treba dávať pozor, zničíme frame. Vraciame sa na 6, vyberieme 6 zo zásobníka volaní, vytvárame premennú a. A hodnotou bude 5. Volali sme to s y, dúfam opäť, že som si to zapamätal správne, je to tak. A čaká nás posledný riadok v tomto programe. Opäť je to volanie funkcie, musíme myslieť na zadné vrátka, kde sa vrátime. Takže do zásobníka volaní vložíme riadok 7. Opäť si musíme vytvoriť nový frame, to sa vytvára vždy pri volaní funkcie, aj keď voláme tú istú funkciu. Takže nový frame. Máme tu parameter x, takže premenná x. A hodnotou bude hodnota premennej x. A to je táto hodnota 5. Vidíme, že máme premenné rovnakého mena, ale je to v rôznych frameoch, takže to nevadí. V tom istom frame by nemohli byť rovnaké mená. Tým sme to asi len premazali, ale v rôznych frameoch to je úplne v poriadku. Takže primitívna hodnota 5. Všetko je pripravené. Vrátime hodnotu 5 plus 2 je 7. Sedmička. Zapamätáme si to. Zničíme ten frame. Ideme na sedmičku, vyberieme sedmičku zo zásobníka volaní, vytvárame premennú z a jej hodnotou bude sedmička. Primitívna číselná hodnota 7. Vakata. Majte sa.